vašej osade. Dúfam, že ste napapaní a ste v dobrej nálade. To je hladný zráca ducha, rýchlo klesá na cene. Len keď máme plné brucha, môžeme vnímať umenie. Takže pozor, začíname, dobrý večer, poklona. O chvíľu vám naša talk show padne rovno do lona. Práve teraz, v tejto chvíli, odohrá sa celý deň. Tak seď kľudne, divák milý, a veľmi sa neudej. Pekne vítam, dámy páni, u nás v našej osade. Tu sme všetci napapaní a sme v dobrej nálade. Každému sme tvrdili, ako to máme bohovsky pripravené. To si tvrdil ty, ja som ti hovoril, keď sme to písali, neotváraj tú poslednú fľašu vína, to nedopadne dobre. A napokon dobre, že sme tú poslednú fľašu otvorili, lebo vtedy sme predsa dopísali celý ten text. No. Pamätáš, teraz si na to musíme možno spomenúť. No, veď práve. Spomenúť. Musíme si na to spomenúť, ale pamäť, to nie je zrovna tvoja silná stránka. Dobre. Na čo narážaš? No tak, nič, tak začni ty. No. Milí diváci. To som už povedal. Milí a vážení diváci. To čo má znamenať? Takže čo je vážený? To čo sú za slova? To čo sú za archaizmy? Milí vážení diváci, čo si povedal? Čo ty chceš povedať? Takže ty si ich vážil, tých našich divákov? Alebo hádam, chceš povedať, ty chceš znevážiť našich divákov a chceš povedať, že chceš narážať na ich váhu, na váhu našich diváčiek, divákov? Nie, veď prestaň! No tak... Miro, ty prestaň! No tak potom... Na nič predsa nechcem narážať. Iba hovorím o tom, že si našich divákov vážime, považujeme... Preto sú vážení. No, tak naber odvahu, odváž sa a priznaj sa, že si ten úvod zabudol. Priznaj sa! Priznávam. No! Tak som ho zabudol! No, sme to mali tak dobre vymyslené. No, Pri najmenšom vymyslené, no. No dobre, ešte, že máme tých zaujímavých hostov. No, mimochodom, a tých pozval kto? No? Čo? Čo to? Čak sme sa dohodli, no, nie? No, veď to. Sme sa dohodli, sme ich pozvali a oni čakajú vzadu, v zákulisí, okej? No. Lebo ešte dobre, že sú zaujímaví. To áno. To je pravda. Nič to nie je horšie ako taký nezaujímavý host. No, to by si sa čudoval, kolega. Horšie ako nezaujímavý host je už len nezaujímavý moderátor. No, dovol! Pozri sa na seba! Čo? Nezaujímaví moderátori, že aké to majú moderátori v dnešnej dobe ťažké? Áno, majú to ťažké? Áno. Áno, majú to ťažké? No, a keby pozvali mňa, a čo mňa, prosím, ale prosím, teba, kto už by teba len pozýva, Ani ten Byčan by nenabral obavu, prosím, no. Inak, apropo, počul si, že Byčan sa rozviedol? Ja počul. No, majú to ťažké. Ťažké to majú. Berú sa, zase rozvedú. Dobre, ale nečakajú tí hostia už nejak dlho. No tak ja neviem, no. Nejak pozvíme, ale niečo, no. Miro, tak ja neviem, no tak ale počkaj, upokoj sa, dobre, no. Upokoj sa, neurážaj sa, lebo to nedopadne dobre. Si spomeň na to, keď naposledy tam sa jeden urazil, potom narazil a potom sme... Čo potom sme? No potom sme 3 dní museli jesť v polievku, no. No, áno, to tu teraz nemusíme rozprávať. No nemusíme, dobre? Ale máme to napísané. Áno? Počkaj, pozriem sa do toho aj ja. No. Všetko sme na druhej strane. No, však si to prešli. No, tak konečne sme sa našli. No. Jaj, no. Čakaj, hovorím, že či tí hostia nečakajú už dlho. No, ale čakajú už dlho. Tak už ich sem zavolajme, čo? Áno. No, tak musíme dať pozor, aby...
keď budú čakať dlho, tak čo? Tak čo? Tak nám to tu rozbijú. Hej. No, jeden z nich má obrovskú silu. No. Ten druhý? Čo? A ten druhý má obrovskú silu tiež. No dobre teda, tak... No dobre, tak ja neviem, ale už by tam mal niekde nachystaný byť, no. Ja pozriem sa tam. Tak sa pozriem. No tak ja sa pozriem, no. Áno, je tu? Tak nech sa páči, no. Tak poďte, prejdite, no. Nebojte sa, no. Nech sa páči. No, my o vlku a vlčko za dverami. Dámy a páni, hudobný skladateľ. Peter Vlčko. Tak, to by sme mali. No, ani to nebolelo. Vítaj, Peter, u nás, v našom štúdiu. Ako sa cítiš? Zvykám si. Aha. Sa dokonca si zvykneš. Si poprvýkrát v talk show, alebo už? Áno, myslím, že hej. Takéto určite prvýkrát. Výborne. Tak skôr než začneme, tak si pozrieme video dokrutku a dozvieme sa o Petrovi niečo viac. Peter Vlčko vyštudoval Vysokú školu pedagogickú v Nitre, odbor slovenský jazyk a literatúra a hudobná výchova. 14 rokov pôsobil na katedre hudby Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, kde vyučoval okrem iného predmety hudba a počítač, jazz a populárna hudba, hudobná teória či harmónia. Zameriaval sa a publikoval najmä v oblasti využívania informačných technológií v hudbe a hudobnom vzdelávaní. V roku 2005 mu Ministerstvo školstva Slovenskej republiky schválilo dokumenty pre vzdelávanie na Slovensku ojedinelého predmetu hudba a počítač. Tento predmet dodnes vyučuje na Základnej umeleckej škole Ladislava Mokrého v Topolčanoch. Je autorom hudby k viacerým divadelným predstaveniam, ako napríklad pôvodné muzikály Láska je silnejšia, Slečna Júlia, Amadeus, Ester či Čarodejník z krajiny Oz, alebo hudobný epos Troja. Spolupracoval na vydaní niekoľkých hudobných projektov z populárnej, ale i vážnej hudby. Ako autor skladby Milovaná je držiteľom certifikátu Slovenský rekord za najväčší počet nepretržitých prvenstiev v hitparáde. Dámy a páni, Peter Vlčko. No tak to sa... V tej minúte sme sa dozvedeli viac než dosť, tak by sme sa o tom mohli teraz aj porozprávať. Mohli by sme začať od konca. Od tej hudobnej, toho divadla? Od toho divadla, od tej hudobnej tvorby. Tak čomu si sa venoval, alebo venuješ sa momentálne, čo sa týka divadla? Ja si priznám, že troška teraz divadlo mám pauzu, pretože bolo to také hektické obdobie posledné 4 roky, kedy za 4 roky som spravil 4 divadla. A bolo to už naozaj také dosť náročné. Vlastne sme spolupracovali aj my ako divadelníci vlastne divadla, keď sme v Babkovom divadle muziku do troch divadelnieč z toho, čo som vlastne spomenul. A dva boli také dosť také veľké projekty. Ten posledný, čo sme robili spolu vlastne Troju. To bolo naozaj dosť také predstavenie, alebo teda projekt, ktorý sme nepočítali, že bude taký náročný, pretože z počiatku malo to byť veľkolepé predstavenie, ale pôvodne čo bolo štandardne nejakých 10-11 piesní, tak nakoniec ich tam bolo koľko? Cez 20, nie? Cez 20 piesní, čo bolo naozaj teda riadne hektické, v určitých termínoch sa to muselo postihať, všetko skomponovať, nacvičiť, noty postupovať, všetko, čo k tomu patrí. Takže to bolo dosť ťažké. No ale zvládli sme to, myslím, že celkom fajn nám to bolo. Aj s vami sa veľmi dobre spolupracovalo, strašne mám rád v tom divadle ako hercové. Sme s Peťom po nociach, doslovne po nociach nahrávali v štúdiu. Bola to taká veľmi pojivá práca, aj také, tak je to, že Babkové divadlo samo o sebe, také veľmi príjemné prostredie. Strašne rád sa tam vraciam vždycky, či už ako divák, alebo ako keď môžem spolupracovať s vami. No a vlastne štvrtý projekt sa robil v divadle Andreja Bagara a tam sme robili Shakespeara, respektíve Zalobený Shakespeare, predstavenie, čo bol tiež dosť veľký projekt a bol náročný v tom, že pre hercové špeciálne robila sa tam viac menej stredoveká muzika. Bol tam živá kapela a herci, ktorí sú viac menej muzikáloví speváci a zároveň solisti,
tak odrazu vlastne zistili, že musia spievať štvorhlase, stredoveké sklady, kde sú stredoveké tóniny, ktoré je úplne iné myslenie hudobné, ako máme teraz. Čiže keď sa spätne na to pozriem, že keby ma niekto nahovoril na takéto poradie, tak ja som najhoršie nahovoril. A ja som šiel taký úplne, sa priznám, že som asi 3 mesiace študoval proste partitúry všetky, aj tam proste jeden svičný príprava. Upravoval sa veľa partitúr, pretože boli vlastne neúplné. Veľakrát máme tú predstavu, že tieto veľké projekty sú aj dokonalo pripravené vždy, že sa týka vôbec hudobných materiálov a tak ďalej. A zistili sme, že tam chýba kopa nástrojov, že si nebolo dodaných materiálov. Veľa vecí sme museli upravovať troška aj na to, aby to sadlo pre pijercov a tak ďalej, takže to bola dosť veľká príprava na začiatku. No a potom nasledoval ten nácvik, kedy sme mali prvú skúšku a začal som vlastne skúšať s hercami. A keď som videl ich prvé reakcie, že sa chytili za hlavu, že toto máme zaspievať, toto nie, že čak to sa nedá. Jednoducho tam už len zaspievanie tých zvláštnych postupov, tých melódií, ktoré oni museli dostať nejako do hlavy, čo nejde nám prirodzeným spôsobom, že už inak vnímame v hudbu súčasnosti, tak bolo to riadna drina, ale potom na konci vlastne, keď sme to zvládli celé, tak som v nich vlastne videl, že aké sú hrdí na seba, že proste všetko dokázali, že to zvládli. Takže boli na seba fakt sme takí spokojní, že dokázali takéto niečo vlastne dotiahnuť do konca. A ja som proste som im to tak dal pocítiť, že si to veľmi vážim aj tú spoluprácu, ale zároveň aj o to, že proste prekonali sami seba a ukázali, že dokážu aj takéto niečo zvládnuť. Ja ak by som mohol, tak by som sa spýtal, my tu máme totiž aj hudobný odbor na našom konzervatóriu a jeden teda z predmetov, alebo teda z vecí, ktoré študujú tí naši študenti, je kompozícia, odbor kompozícia. A možno taká informácia pre nich, že ako vzniká, aký je samotný taký ten začiatok z pohľadu toho skladateľa, toho autora, keď sa pripravuje hudobné dielo a je to kvázi na objednávku, je to niečo, s čím ten hudobník možno nemusí byť stotožnený, ako to vlastne celé od toho začiatku, ten proces s tým režisérom, s dramaturgom, ako to celé prebieha? No, on je pravda, že každý hudobník má v podstate taký svoj vyjadrovací jazyk. Čiže napríklad som sa stretol, že keď je s takým prípadom, že hudobník bol objednaný s tým, že išiel mal komponovať pre jeden muzikál divadlo a jednoducho musel doslova z toho muzikálu odstúpiť ako skladateľ, pretože to je vyjadrenie, ten spôsob, aký on komponoval, jednoducho nezhodol sa s predstavou režiséra a doslova, že musel odísť z toho projektu, čo bol naozaj už taký, že extrém. A popri tom išlo známeho šikovného hudobníka skladateľa a že vyslovene, že nesadli si, že ten jeho prejav, ktorý on vyžadoval o tom, že ako má tá hudba vyzerať, nešlo to proste. U mňa je to v podstate, že ja sa snažím samozrejme vždy prispôsobiť sa tomu, že aký je scenár, aká je hudba, aj to obdobie, ktorom sa deje, lebo to je dôležité vždy zapasovať do toho obdobia nejakú muziku. Ale zároveň to zanechať to svoje, aj to svoj prejav. U mňa je teda veľmi dôležité. Samozrejme na začiatku je scenár a potom keď sú texty. Čiže ja na začiatku vôbec nerobím s klavírom, znižím, ja sedím so scenárom a píšem viac menej noty na základe textu. A toto je tá veľmi dobrá fáza, pretože keď človek z toho textu vysíti tú muziku, že ktorá ide, v podstate, že by sa do toho hodila. A ja mám častokrát scenár, je strašne popísaný, kde ja si proste píšem doslova celú skoro linajky údobné a napíšem si, že noty už predbežne aktorový text, všetko už mám pripravené. Až potom, keď sadnem za počítač kvázi, keď robím tie prvé aranžmány, tak to už je taká ľahká robota, lebo vlastne už len ten nápad obaluje. Obalujem to muziku, čo tam treba a už keď to akože sadne, že už sa to nejak vysuje, tak už potom je to taká ľahšia práca. Tak ale zjavne režisér Peter Oravec, ktorý ťa teda oslovil už viackrát, ti dôveruje v tom, že dokážeš urobiť takú hudbu, akú si on predstavuje, alebo teda, že viete o tom komunikovať a viete sa doplňať, nie? Čiže asi jasne, s Petrom sme spravili strašne veľa projektov, už to nemám ani porátať, ale my sme okrem divadiel robili aj rôzne vnitre, také tie mestské projekty, keď sa robili aj Mikuláš, alebo sa robili tie nitrianske slávnosti pri Minove, čo boli také megalomanské projekty, kde proste mám pocit, že už okrem hercov boli proste všaké ohne a kone a ptáci orly a neviem, čo to bolo, že to boli naozaj obrovské projekty. Ale už sa fakt tak poznáme, že vždy tak sadneme súkromne, povieme si aj napríklad zo Slavko Civáňovo, čo je scenáristka mnohokrát aj týchto projektov nových autorských. A už vieme, ako si, že tak, že čo od seba môžeme očakávať, ako vám predstavím, viem, ako ona predstavuje, čo sa týka režie, že už má taký určitý štýl a vie zase, ako ja robím muziku.
A zo mňa je vlastne tá výhoda, že robím muziku viac menej sám, že som schopný spraviť ten aranžman bez toho, aby musel volať strašne veľa muzikantov, a keď, tak si zariadím teda, že príde ešte niekto niečo to nahrávať, nejaké živé party. Čiže viac menej už je tam tá dôvera, že keď niečo dá, tak už proste mu donesiem finálnu robotu a už sa už len vyberá, strihá sa, robia sa nejaké výňatky, po prípade nejaké úpravy. Čo bol prípad vlastne aj troje, keď sme robili niečo, možno ani neviete, že koľko strašne veľa muziky sa tam nepoužilo ešte. Že ostalo ti doma? Hej, veľa by som zostalo doma, pretože sme to museli sekať cez ten scenár, že malo to byť stále ešte pre deti a to divadlo, ja neviem, koľko má miest? Niekoľko trvá času, už si ja nepamätám. Troja, dve hodiny. Dve hodiny, čo je vlastne pre deti dosť dlhý čas, lebo vlastne... Myslím, cez dve hodiny. No a čiže má to byť pre deti, čo už dve hodiny, teda dosť dlho na sedenie, a to sme, ja neviem koľko tam šlo, či štvrtina, však už išiel preč úplne zo scenáru. Dokupy to bolo pôvodne, čo som teda tak sledoval, a ja som to aj navrhol, že to je v podstate predstavenie na normálne veľké divadlo, výpravné divadlo, ktoré by sa uživilo ako štandard, že trojhodinové predstavenie v pohode by to vyšlo. Čiže museli sme veľa sekať, veľa ste vyhazovať. Ešte keď hovoríme o tej tvorivej činnosti pri tom procese tvorby muzikálu, tak v muzikáli je hudba dominantnou teda zložkou. Ako prebieha taká komunikácia, povedzme, s režisérom, ktorý sa až tak veľmi do tej hudby nerozumie, že v akej pozícii je tam vtedy ten autor hudby, ten skladateľ, aké má možnosti a právomoci do toho projektu zasahovať? Ak teda je tam samozrejme ten režisér, ktorý to celé zastrešuje, ale teda tým, že tá hudba je dominantná, tak aké právomoci má ten autor? No toto netreba zabudnúť vlastne na dôležitú časť muzikálu, že tam má tanec. To sú veľmi dôležité, to je veľmi dôležité, čiže tam musím rátať s tým, že aké sú dispozície speváci, a zároveň, že či sú aj pohybové, ako sú pohybové zdatky, pretože veľakrát aj tí speváci mi vlastne ešte učia zatancovať, čiže to je ďalšia taká zložka, kedy je požiadavka aj choreografa, pretože je tam predstava toho, že aby to samozrejme aj ten spek zaspieval, ale aby to aj zatancoval, aby po prípade, keď tam tanečná skupina, to už ten lepší prípad, že ešte dotancovali nejaké veci. A samozrejme je tam zase dôležité to, že čo v tej hudbe, akým spôsobom teda má byť zavrené, pretože muzikál je typický tým, že ona posúva tú hudbu, ten dej dopredu. Nie je to len uspievaná pesnička, nejaká ária alebo tak, že ktorá je len vyjadrením pocitovým, ale častokrát je to aj o tom, že tí herci v rámci piesne sa rozprávajú. Z niekde sa tancuje, pretože tam má zase komunikácia, že posúva ten dej ďalej. No a tam už to záleží od toho od tej šikovnosti toho skladateľa, že ako dokáže vyjadriť ten pocit, ktorý tí speváci veľakrát vlastne musia meniť aj v tej hudbe. Že nie je to vždy len o tom, že on sa v rámci pesničky sa zasmeje, potom je smutný a tak ďalej, a tu musí stále s tou hudbou, tým pocitom. A už potom je to očikovnosť vlastne toho hudobníka, ako to dokáže vyjadriť, a potom dôležitá vec, že ako to tomu hercovi sadne. Nemusím ten teraz len výšku hlasu, že by to vyspieval. Aj výrazovo. Áno, aj výrazovo, aby to bolo proste na jeho povahu. Svetí doslova, že aj herecký, že ono svoje charakterové, ako to ich postaví. A myslíte to sadnúť, že aby som to spieval do prirodzenia, aby to vlastne vychádzalo z neho tá hudba. No a samozrejme je to proces, ktorý sa mení. Čiže to je bežná vec, že to funguje klasické hudba, čo my nevidíme, že keď príde skladateľ, ktorý spraví skladbu, tak nikto nevie ten proces ako ja, že častokrát sa dorábajú, dopisujú, menia sa veci, hej, čo robil bežne, v podstate aj Verdi, keď robil opery, tak on neprišiel ako na autovú vec, ale sedával na tých operách a zasahoval do tých diel ešte počas tej prípade, čiže to, čo vidíme na tom pódiu, je to finále, to ideálne, ale nie je to také, že prídete na autové a že ten orchestr dostane noty a zahrá všetko v poriadku. Je to naozaj proces taký, ktorý je taký súkromný, ktorý sa deje len v okruhu tých tvorcov, a do tej hudby, a nie len do hudby, aj celkovo sa zasahuje ešte, a ten výsledok ten ideálny. A funguje to aj vo filmovom priemysle, že my v podstate vidíme zostrihaný film, ale potom sa dozvieme, čo sa desí, že koľko materiálu sa vlastne nepoužilo, že dalo sa to veľa energie, ale jednoducho niekedy mi pýtáš, niekedy tá výstavba toho scénára a tak ďalej, že nesadlo to a potrebujú posúvať deň ďalej, takže povyhádzajú kopu vecí, čo my ani nevieme, čo je za tým. Takže tak to funguje. Čo robíš potom s tým materiálom, ktorý ti zostane doma? To počúvaš doma? Ale... Vytapetuje si to kúpenie. Rýchlo na to zabudnem. Prosím tú energiu, čo tam je všetká. Ale nie, ono v podstate, ja to beriem ako, že je taký proces, že nepovedal sa, že tak sa doslova už sa stalo, že sa aj skladba nepovedala celá.
že úplne sme museli vyhodiť celú pieseň, tak proste zostala. Ale archivuješ si to asi, nie? Jasné, áno, áno, všetko. Tam potom stačí, stačí vymeniť text a použiješ to v inom muzikáli. To sa potom dohodnem. Dokrutke sme sa dozvedeli teda o tom, že jednou z vecí, ktorú si ako keby významne v živote docielil alebo dosiahol, je tá, že si autorom Osnov a učebného odboru informačno-komunikačnej technológie. To je zaujímavé. V hudbe. Tak skús nám toto povedať, že zase smerom k hudobníkom, možno, že čo to vlastne znamená informačno-komunikačné technológie v hudbe? No, ja som v podstate túto oblasť začal už troška tak viac propagovať, keď som učil ešte na univerzite. Je pravda, že je to dosť ťažká oblasť, pretože hlavne v tom smere, že ona sa strašne vyvíja. Ona stále vidíte, že počítače všetko je strašne do popredia a vidíte, čo vytvoríte a zároveň je to už staré. Čiže aj toto vlastne, keď som to vyrábal za behu. Je pravda, že keď to učíte začiatočníkov, tak tam musíte nastaviť určitý štandard, ktorý musí ten, čo sa to chce naučiť, prejsť tými úplne základmi a už potom navalujete. A vlastne keď som to začínal, tak tam to nebolo ešte také široké. V podstate učilo sa, ako sa robí muziku, ako používa nejaké hudobné nástroje. Kdežto dnes už je taká fáza, že máte pomaly špecializáciu na notopis, na kompozíciu, na tvorbu zvuku, proste na spôsob snímania, záznamu a tak ďalej. Čiže proste vyrábanie zvukov napríklad, aj modelovanie zvukov a tak ďalej. Tých oblastí, ktorých je teraz, tých je tak strašne veľa, že v podstate už keď sa chcete špecializovať, tak chcete špecializovať na zvukový dizajn. Čiže jedna oblasť, to je masy toho všetkého. Môže byť, čo je napríklad nevýhoda trošku na Slovensku, že nemáme špecializované nahrávacie štúdia. Idete nahrávať do štúdia, kde jeden deň nahrávate klasiku, ďalší deň country a tretí deň rock. A samozrejme... Ten zvuk je vždy iný, vždy to treba inak. A tu proste zanečne máte štúdia, ktoré sa vyslovne zamerajú na klasickú hudbu a ten zvuk vedia perfektne urobiť, lebo robia s tým stále. Proste vedia, ako to nastaviť a tam to aj počuť. Zase je pravda, že u nás máme šikovných hudobníkov, je bežná prax, že z Ameriky, keď sa robia proste filmy, títo trháky rôzne, tak nikto veľakrát netuší, že nahrávali v Prahe alebo Bratislava náš orchester. Mm-hmm. Čiže oni sa im sa to oplatí sem prísť, sa do lietadla a nahrať v podstate ten náš orchester, to vie, že perfektne zahrá, už si ho nasnímajú celé do tej svojej techniky, ale mixujú potom do Ameriky a tam to namixujú. Zase s mojimi odborníkmi a ten zvuk je úžasný. Takže sa spojujú super muzikanti s super technikou a zvukovníkmi zase na ten zvuk. Čiže tam to naozaj znie. No a to som troška akože odbočil, čiže aj toto, keď som vlastne vyrábal, tak to bola taká ďalšia poloha, keď som dal teda možnosť, že na umeleckej škole, že či by som takéto niečo nespravil. Ono to vlastne vyžadovalo strašne veľa papierovačiek. Ide o to, že keď musí byť zúradované, jak to u nás funguje, že všetko musí sedieť, musí tam presne požiadať tie žiadosti, čo všetko muselo byť splnené. No ale výhoda bola, že to bolo niečo nové a zároveň to malo nejakú perspektívu. Čiže keď sme prešli všetkými týmto papierovačkami, čo bolo tak schvaľovaniami, tak nakoniec to teda schválili, že je to v poriadku a začal sa to vyučovať. No ale znovu poviem, že už je teraz v tejto fáze, keď som to chcel stále udržovať, tak by sa to muselo znova. Je to záujem zo strany študentov? Je pravda, že keď sa to učí na umeleckej škole, že je to troška také náročnejšie, pretože keď robíte takýto štýl hudby, že komponovanie cez počítač, tak už ten žiak by mal aspoň trošku vedieť hrať, mal by poznať troška možno aj harmonie, lebo to není o tom. Dá sa učiť samozrejme aj tak, že stlačíte kľúčeky a počítač všetko vyrobí. No otázka je, že či chcete tých študentov udržať na tej úrovni, tak už tým, že sám ide, v úvodzovkách, no, a vybavené, alebo chcete, aby ten hudobník aj hral. Čo napríklad jedna z takých mojich prúmerov, že keď žiak chce robiť takúto hudbu, tak som rád, že aby nebolo to zahral. Aby to doslova nebolo tak, že proste sa počítač, a ten žiak tam sedí medzi ľuďmi a potom sa postaví na kúste úplne sa, že to bola moja práca. A akú vekovú kategóriu vyučuješ? Toto sú, tam je nejaká, ako sa volá ten predmet ešte? Hudba počítač. Ale tam je nejaký limit, že žiak musí spĺňať nejaké kritériá interpretačné, ale potom môžu byť aj starší žiaci už 14 rokov, ktorí predsa zase iné robiť s malými deťmi, alebo robiť s deťmi, ktoré sú už teda troška staršie,
ktoré zase môžeš ísť trochu rýchlejšie, že si nemusíš ísť úplne pomaličky, nejakým základom. Ale v podstate je to neodmietané, lebo niekoho v každom veku sa dá začať. Kam to má tendenciu smerovať, hudba a počítač? Tie technológie komunikačné, alebo teda počítačové technológie v oblasti umenia, lebo ako dnes už naozaj sa spája divadelné umenie s projekciou, audiovizuálne umenie, všetko je to tak nejak ako prepojené. Dokonca som niekde čítal informáciu, že sa pripravuje koncert Elvisa Presleyho, kde tam Elvis príde a zaspieva ako hologram, čiže toto sú vlastne veci, ktoré prináša budúcnosť, alebo to už sme v tej fáze, kedy prídem na koncert Elvisa Presleyho a on tam zaspieva. Až bude aj Whitney Houston, bude v Bratislave. A v Bratislave. Tak to už sa nebudem pýtať, kde sme, keď Whitney príde do Bratislavy, tak to sme na tom už veľmi dobre. Ale iba hologram. Ale kam to má ako tendenciu smerovať? Kde to vidíš možno... V cirkuse sú slony. Áno, sú zakázané oficiálne. Slony holografické. To zase s tréningom môže byť celkom ako jednoduché. To si ťukneš na pupček a slon robí, čo potrebuje. A ono to asi v tej hudbe tak nie je, ako je tam teda, hovorí, že je tam podmienka, aby ten žiak vedel hrať, lebo ja keď som si to, tú nahrávku pripravoval, tak som si tak povedal, oj, to je výborné, to by som mohol, ja prídem k počítaču, zapnem počítač, takže tam naťukám a budem robiť muzikálovú hudbu. Ale nefunguje to tak. Ono vždy záleží od typu poslucháča, v podstate viete, že aj dnes fungujú DJ, ktorí skáču pri gramofóne na obrovských stage-ov, kde proste tisícky ľudí a vyskakujú sami a oproti majú proste dve platne alebo v úvodzovkách, hej, a všetci skandujú s ním a sú to dva ľudia, ktorí proste len v úvodzovkách, zase poviem, hej, mixujú muziku a berú sa za tedy rovnacených hudobníkov. Čiže už nie je to tie roviny toho posudzovania, že čo je hudba, čo nie je hudba. Zase sa to niekde akceptuje, že je to forma tej improvizácie, lebo tiež som bol ešte typ, ktorý chodil na všetky technoparty a podobne. A je pravda, že takýto úvodzovka hudobník sa môže niekde zle vyspať a že zle hrá. Ale fakt je to niekedy o tom, že aj tu funguje nejaká taká komunikácia medzi tými ľuďmi, ktorí tam dole tancujú. A keď nesprávne mixujete tú muziku, tak tá spätná väzba tam je ako to taká zlá, že nehrá dobre umozovka, aj keď stále je to, že hrá, či hrá. Takže toto je napríklad tiež forma muziky. Keď sa robí, keď niekto vyrába zvukové farby ako podklady do filmu, čo sú takisto vlastne, že nie je hudba, ale vlastne nahráva rôzne zvukové vzorky, hej, šumy, ruchy, ktoré sú v okolí a tak ďalej, atmosféry. A tiež, že je to hudobník, že nie, je to zvukový inžinier, ktorý vyrába farby a nemusí ísť o šumy, môže ísť aj nejaké tóny. A tie ešte tóny musí správnym spôsobom zladiť. A popri tom nemusí ísť o muzikanta, ktorý je manuálne hrať na nástroji. Čiže zase je to otázka, že či je to hudba, nie je to hudba, alebo je to tvorbý proces. Nejaký cít musí ten človek mať. Čiže veľakrát, dokonca niekedy poviem, že ľudia, ktorí nie sú zviazaní tými hudobnými pravidlami, môže vytvoriť niečo zaujímavejšie ako ten človek, ktorý vie, že keď robí prísnu harmoniu, tak vie, že musí spojiť ten akord, ktorý je možno iné, kto je proti pravidlám, ale vlastne si zväzuje ruky veľakrát. A taký človek, čo nemá žiadne pravidlá, tak veľakrát odrazu dá niečo nápadite von, len na základe toho, že tomu nerozumie. Ale vymyslí niečo nové. Takže to sú niekedy extrémy, ktoré týmto spôsobom vznikajú, ale a vždycky to má nejakého svojho poslucháča. To je vlastne dôležité. Ten človek pracuje so svojou fantáziou, čo je potrebné, čo je veľmi dôležité, že sme si nezostali na rovni fakt nejakého stvážania niečo, máš aký výrob a ja si nechám tým viesť. Čiže tu ľudia tvoria, stále tvoria na svojej úrovni a dokonca môžem povedať, že tvoria aj na profesionálnej úrovni, aj hudobné, hoci nie sú hudobníci. Samozrejme stále, čo je potešiteľné, že hudobníci ako živí muzikanti, aj tu čo vidím chalanov, že proste, že hrajú. To je stále dôležité, že stále tu máme dosť ľudí, ktorí nechce fungovať tým, že zoberie myš a toto, ale že chytú tá nástroje, chcále chce tvoriť na tej muzike, že proste robia ľudia, že hrajú živú muziku, to je dôležité. To vyváženie, že to není, že ľudia úplne zlenivejú. Lebo aj to sa niekedy hovorí, že aj dnes, ak hrajú katolí rôzne, také tie hrajú v muzikách, alebo takých tých televízií komerčných, že už nehrajú ani v podstate, len si vymieňa, vyhľadujú medzi sebou, a pustia CDčko a dokonca ľudia spevia náhraty. Ale ľudia to vedú, že sa tešia a skrieskajú, úžasné to je a tak. Že to je zase druhá vec, že sú akceptovaní tou opačnou stranou, tak prečo by to nevyužili?
Takže to je, by som povedal, ešte niekedy nebezpečnejšie v úvodzovkách, ako takýto tvorivý proces. No ale znova poviem, že mám pocit, že teda živá muzika stále nezaniká. Stále je dosť muzikantov, respektíve dosť ľudí, ktorí vie oceniť a vychutnať si tú živú hru. A poviem to aj z vlastnej skúsenosti, že keď hrám s kapelou a tá kapela dýcha, to znamená, že cítite, že mám takého spoluhráča, ktorí sa akceptujú. To znamená, že nie sú to muzikanti, ktorí presadzujú vozovka svoje ego, lebo toto je dôležité v kapele, čo amatérske kapely si veľakrát neuvedomujú, že keď začínajú hrať, tak každý chce byť ja. Každý chce hrať, každý chce, aby mohlo počuť. Každý chce ešte byť tento ego proste. Ja si nedeli počuť, tak sa prídem, tak začne silnejšie hrať. Teraz si prídem, začne silnejšie hrať. Strašný chaos. Hej? A každý, lebo nikto sa nevie pokoriť a proste vedieť, že teraz musí byť preč. Aj ja, aby ten druhý mohol vyniknúť, aj vtedy je tá hudba čistá, keď sa muzikáte, jak si to vzájomne. Ja si priznám, že ja som toto pochopil raz úplne takým zvláštnym spôsobom. Bol som na koncerte Gladiátorov. A tam vlastne klavista je Peťo Slamečka, môj kámoš. A ja som u neho zažil takú zázračnú vec, že mňa, vtedy mi to celé vlastne ako keby tak obrazne došlo, že som si to uvedomoval, že vlastne mali koncert a mastili celá kapela Slamečka rokov, všetko tak, ako oni fungujú. A to si Peťo spravil taký zázračný ťah na klavír. Že hral, a to si spravil, že použil ruky z klavíra, tak to si dal. Počúval celú kapelu, lebo prišiel jeho čas, kedy nemá hrať. Že musí vedieť, že teraz hrá niekto druhý a ja nebudem hrať. Toto bolo úžasné, ktorý som sa uvedomil, že takým však o tomto je hudba. Nie, že všetci musíte stále hrať, ale musíte vedieť, že kedy máte prestať hrať. Nielen hudba, aj život je asi o tom, aj divadlo je o tom, to zase my vieme z vlastnej skúsenosti, že tiež nie je dobré, keď sa ideš pozrieť do divadla, dajme tomu ako divák, a vidíš, že jeden tam strašne exceluje. Dobrý je, výborný, no čo už má robiť, tak keď je dobrý, ale ostatní tak za ním dobiehajú a tak sa nevedia dobehnúť a potom to tak trčí, nie? Je to taký ten konzistentný, dobrý, konzistentný. To je krásne slovo. Je to znamená, dobrý výraz, nie som použil. Abo koherentný, ešte nie? To už ale mňa by zaujímalo, že si spomínal, Peter, že si za minulý rok spravil 4 projekty, 4 teda nejaké muzikály. Nie za minulý rok. Nie za minulý rok? Za 4 rok. Za 4 rok. Nepreháňaj. Potom dobre, no, tak to už som to urobil viac, no. Ale pritom ešte vyučuješ, hej, chodíš učiť. Hej, učím aj hrám ešte, ja som dve kapely mal ešte. No, tak robíš to dosť, ale ja som chcel stále sa k tej kompozícii sa chcem dostať, že kam chodíš po inšpiráciu? Ak mám pravdu povedať, napríklad teraz mám krízu hudobnú. Preto si to poslal. No, napríklad teraz som sedel, napríklad, že mám teraz nejaké odrúbené veci, a sedel som 5 dní, 5 dní som zabil proste, že chcem niečo vytvoriť, nestrojil som nič. A toto je nevyhodaný kruk vlastne priateľov, takýchto tvorivých ľudí, že sa priznám, že som nekúpili dom, so ľudíma sme sa nasťahovali a mňa strašne uspokojuje tá práca, pretože tam, keď si poviem, že idem namalovať stenu, namalujem a vidím tam finále. I hneď vidíš výsledok. No, áno, že vidím výsledok, mám istotu výsledku. Ešte keď robíš hudbu alebo nejakú tvorú činnosť, tak môžeš robiť 2 týždne a nemáš istotu, že tam bude výsledok. A potom, za jeden deň... A polovicu ti toho ešte škrtnú. Ale potom za jeden deň zrazu... Áno, potom to urobíš gro toho a vidíš to. Alebo neplánovanie, že potom nechceš, tak náhodou sa sadneš a sama to príde, nevieš ako. Takže v tomto je ten rozdiel tej tvorivej činnosti, že nemusím byť vždy istotu do výsledku. Kdežto tá manuálna práca, keď idem reelovať, tak viem, že stále každým ťahom som zase kúsok ďalej k cieľu a mám istotu, že skončím. A toto niekedy robíš a nikdy nevieš, kde skončíš. A či skončíš. Ďakujeme veľmi pekne, toto bol Peter Vlčko. Zaujímavý host toto, na prvý šup, takýto zaujímavý host. No keby bolo na mne, tak ja by som už vlastne ani toho ďalšieho hostia nepredstavoval, nie? Dajme si klobúky a poďme domov. Tak počka, to ako myslíš? Nepardon, som sa pomýlil. Pomýlil som sa. No tak nie, dobre, ale dobre, ako to myslíš?
Tak ako to myslíš, no, že odísť domov, akože ako to myslíš? No, že dáme si klobúky a ideme za dvere. Ale to by som nerobil. Prečo? No tak sa pozri. Tam je skriňa. A skriňa. Za tými dverami je skriňa. Ale to nie je skriňa, to je teda majster. No. Jaký majster? Ale majster, no. Jožko dnes tie dvere opravil. Ale nie, majster ako majster, to nie je majster ako majster, ale majster ako majster. Takže naozaj stý majster. Áno, naozaj stý majster. Master, ladies and gentlemen, welcome to the Urban Bridge of the Bridge. The master of the master, the universe. Niekedy sa tak nechám uniesť. Nemaj sa, ale neunášaj sa, prosím. Ako to, ja som hovoril o skutočnom majstrovi Slovenska. Áno, vedia, viem, o čom si hovoril, samozrejme, že viem, no. Len tak naťahujem. No, tak ale nenaťahujem. Ja som chcel o tom klobúku, že dajme si klobúk a poďme spievať. Nie, prosím. Dajme si klobúk a poďme spievať. Kto? My. To my. My dvaja? Aha, kde? Tu. Tu? Tu. Prečo? Lebo nemáme rozpočet na spevačku, no tak budeme spievať. No tak ale... No dobre, tak ja dám si klobúk, ale to je môj, aha. No dobre, a ktorú teraz teda? No tak pieseň o klobúku, predsa. O klobúku, no. Krásne premostenie, nie? No tak áno, veľmi pekne. Pieseň o klobúku. Tak, poďme na. Nie preto, aby zožal slávu, človek si zvykol nosiť klobúk, v podstate preto, že má hlavu. Klobúk vám totiž hlavu chráni pred vetrom búrkou, vetrom snehom, a preto človek nosí klobúk vždy s takou nevýslovnou nehou. Vietor, búrka, skrátka keď prídu lepšie časy, človek si klobúk z hlavy zloží a hneď je zase prosto vlastný. Klobúk sa totiž vždycky hodí, hodí sa vo zdostatku i v núdzi, a predovšetkým práve vtedy, ak nie je hlava na porúci. Kde si dajte pozor, či pekne je, alebo fúka, chráňte sa, to vám dobre vraví, vy za ulicu bez klobúka. To je medzihra. Chlapci nám to dajú ešte raz. Výborné. Dokonalý klobúk, tak nestane sa žiadna chyba, nikto si nevšimne, že pod ním vám asta možno čosi chýba. Napokon, keď je človek bez hlavy, tak sa mu niekedy aj unaví. Presne, hop! Hop! To nás teraz vyšlo. Skoro ako na skúške. Nášho druhého hostia prichádza majster Slovenska v kulturistike a miestny ranger Jozef Dodo Bíry. Pekné intro sme urobili. Dneska ju ako keby ťa poznali. Iba tu poznajú všetci. No, pustíme si video ukážku, video vizitku, kde sa dozvieme viac. Tak. Jozef Píry, veterinárny lekár a právnik.
veterinárne lekárstvo skončil na Univerzite v Košiciach a právo na Univerzite Mateja Belu v Banskej Bystrici. Je trénerom 3. stupňa kulturistiky a fitness a je taktiež licencovaný tréner jazdy na koni a chovateľ koní. Jozef Píri je trojnásobným majstrom Slovenska v kulturistike, bol slovenský reprezentant, finalista majstrovstiev Európy. Pôsobil ako štátny tréner slovenskej reprezentácie vo fitness a kulturistike. Je trénerom slovenského profesionálneho kulturistu Tomáša Tabačiara, ktorý sa v tomto roku ako jediný Slovák predstavil na prestížnej mistre Olympia v Las Vegas. Zverenci Jozefa Píriho v tomto roku vybojovali na vrcholových svetových a európskych súťažiach 69 medailí, z toho 32 zlatých, vybojovali 5 absolútnych prvenstiev a 7 profikariet a taktiež víťazstvo vo svetovom rankingu. Okrem svojej športovej kariéry pôsobila ako kapelník a basgitarista v country rockovej kapele Y Band. Ako autor textu piesne Milovaná je držiteľom slovenského rekordu v počte nepretržitých prvenstiev v hitparáde. 211 týždňov. Dámy a páni, Jozef Píri. Videovizitka jedného nášho hostia aj druhého končila úplne rovnako, no to vôbec nie je náhoda. Jozef Píri a Peter Vlčko sa veľmi dobre poznajú. Oni totiž v tej kapele boli obaja v tom Y bende a pieseň, o ktorej sme dnes hovorili a o ktorej ešte hovoriť budeme, je ich spoločným dielom. Takže o tom ale neskôr. Ale teraz, nech sa páči, môžeme začať tak akoby z úvodu. My sme mali také stretnutie pred pár dňami. S Jozefom a sme sa tak rozprávali o tom, čo on v živote vlastne robil, lebo ja sa priznám, ja som ho poznal iba ako rangera, ako toho, kto tam sa stará o všetky tie kone a netušil som, že vlastne to človek, ktorý má tak košatý život a tak široký záber. Zase na mňa ideš s takýmito slovami, ja som si takéto odborné slova nepripravil, ale skrátka, že Jozef má za sebou toľko vecí, že to by sme mohli mať talk show v trvaní týždeň a aj tak by sme si to asi neprešli všetko a preto to musíme tak nejak ako zhrnúť. Tak ho nechaj už hovoriť, tak si chcem. Vás nechám hovoriť, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ohľadne toho cvičenia asi tým by som začal. Začal som cvičiť preto, že som mal komplexy zo seba, zo svojej postavy. Najväčšia nočná mora, boli hodiny telocviku. Jak som sa dostal na vysokú školu, tak som sa prihlásil do kulturistického oddielu. Vtedy neboli ešte také fitka, jak teraz, kde prídete a zaplatíte si a budete ísť cvičiť. Vtedy sa v posilovniach alebo v tých nejakých oddieloch robili nábory. Prišlo tam niekedy 200 chlapcov a vyhrali 10. Tak nejak som sa tam ocitol v tej posilke a keď ma zbadal tréner, tak nechcel ma rovno vyhodiť, ale napísal mi tréning taký, čo by zabil aj koňa. Myslel si, že bude prvá svalovica a nejak to zbalím. Prepač, koľko si mal rokov vtedy asi? 18 rokov som mal. Nejak som vydržal, no prvé svalovice boli ako príšerné. Pamätám si, jak v Košice napadlo pol metra snehu a nedokázal som si ani topánky obuť a v šuchačkách som išiel do školy v tom snehu. Bolo to totálne kruté, no a keby ste zbadali ksich toho trénera, keď ma po dvoch týždňoch zase zbadal v posilke a nechápal, že ešte žijem, tak nejak sa zmiloval nádoňov a napísal mi nejaký taký normálny tréning. Plakal som, vtedy boli ťažké časy, dneska v tých všelijakých obchodíkoch alebo na internete už dostanete rôzne prípravky, aminokyseliny, proteíny a podobne, ale vtedy to bolo tak, že som obišiel pol Košíc a možno som kúpil 5 kg tvarohu, ale aby sme pánkami to len to na Vianoce, keď som poslúchal, tak mi Ježiško doniesol. No šťastný nie, lebo som asi neposlúchal. A potom sa nejak stalo, že prišli prvé preteky, druhé, tretie a rozbehlo sa. V 89. som cvičil pri Stuttgarte v Nemecku. Tam som cvičil už, dá sa povedať, na takej
skoro profesionálnej báze. A boli tam kvalifikačné preteky na majstrovstvá sveta. Bolo mi slúbené, že keď ich vyhrám, behom týždňa vybavím nemecké papiere a za Nemecko pôjdem reprezentovať na tie majstrovstvá sveta. No, formu som mal fantastickú, vyhral som akože úplne presvedčivo a chybička sa vlodila, papiere nevybavili, na majstrovstvá sveta išiel Nemec, čo skončil druhý za mňa a vyhral majstrovstvá sveta. To ma nejak tak rozhodilo, že chytil som činky, hodil som do kuta, že v živote nechcem vidieť. Prešlo x rokov, možno 15, cigareta, fľaša whisky, deň až manželka mi hovorí, že počuj, ty už začínaš nejako zle vypadať. No, zle to vypadalo, nejakých 130 kg, obvod pasu takisto. Takže mal by som niečo začať so sebou robiť. Prídem zase do fitka, no a keď ma tam zbadali, tak všetko už krmení. Lebo tí ľudia, čo som bola kedy s nimi cvičil, tí už akože okolo posilky ani nepachli. A keď som ešte tak nejak povedal, že chcem ešte na nejakú súťaž ísť, tak to si kúpali na čelo. Už ale podaril sa. Za dva roky som bol majster Slovenska. Z tejto 130 kg ozruty a 1,30 m pás, tak podaril sa mi vyhrať a zase, čo sa stalo alebo čo sa nestalo. Niekto to dal do markízy, jak som vypovedal predtým a jak som vypovedal potom, tak hneď prišli a chceli natáčať so mňou nejaký videoklip a niečo podobne, niečo také ako motivačné. Naložili náčinku 60 kg, ale tým redaktorom sa to nejak nepačilo, že tá činka je taká nejaká poloprázdná, tak tam nabúchali hodne cesto. Jedno cvičenie som si lahol od činku a prásk. Odišlo pleco, ale odišlo tak, že roztrhnuté dve alebo tri šláky, manžeta rotátora, totálne zničená. Pochodil som z kústu lekárov, každý len krútil hlavou, že to už nedá dokopy nikto. Operáciu nedoporučovali, že to by mohlo len zhoršiť a že ja by som sa už zmieril s tým, že do konca života nosiť pravú ruku na špagáte okolo krku. Neviem, ja som taký typ, že keď mi niekto povie niečo, že sa nedá, tak akože chcem už dokázať, že ako dá sa to. Tak a dalo sa aj toto. Manželka mi vymyslela nejakú kovovú výživu a nejaké prípravky na spevnenie tých kolbových pôch, tej manžety. Ja som si myslel také nejaké cviky na posilovanie a za dva ruky som bol zase majster Slovenska. Potom zase a robil som ešte strašne roh, ale nejak odišla motivácia s tým, že treba nechať priestor aj mladším, aj si to skúsiť, aj keď to je stať na tom pódiu, takže zhruba toľko. Tak to si zaslúžiš. O Jozefovi sme počuli do prudka aj to, že je nielen veterinár, a teda má vysokú školu veterinárnu, ale je aj právnik, doktor práva. To je veľmi ako zvláštna kombinácia a tu sa dostávame k tomu, čo som hovoril, že je to taký košatý život, že je teda veterinár, je právnik, je vášnivý milovník koní, má svoj ranč, je majster Slovenska v kulturistike, je tréner a dokonca bol aj v kapele. Aj divadlo si robím? Divadlo občas doma. Tak prečo práve ako táto kombinácia, že prečo právo, veterinár, to sú také... Má to nejaký súvis? Tak ako súvis to nemá, dá sa povedať žiadny, ale sme začali s manželkou podnikať v tých divokých rokoch po revolúcii, keď sa to vôbec dalo a vtedy nefungovalo nič. Vtedy nefungovali nejak zákony, vymožiteľnosť práva bola úplne nulová. Bolo milión všetakých súdnych sporov, vodovateľsko-odberateľských podobné, mali sme lekáre, neplatila poisťovňa a podobne, takže
človek bol, dá sa povedať, dennodenne na súde a pripravoval rôzne obžaloby, alebo ja neviem, na vymáhanie pohľadávok, zase na druhej strane sme sa museli brániť, lebo keď nám poistovňa, táto zdravotná poistovňa držila za, ja neviem, rok, čo sme vydávali lieky na recepty, tak zase my sme nemali čo platiť dodávateľom, tak zase sa museli brániť. Tak jedného dňa sme si povedali, že práve už mám vlastne vyštudované, len by som potreboval ešte nejaký papier na to, aby som to mohol robiť oficiálne. A potom tam bol ešte jeden taký motív, syn bol vtedy druhák na práve a nejak strašne nadával, že aké ťažké skúšky má a podobne. A ja som si spomenul na veterinu, kde som sa učil na anatómiu, alebo ja neviem, patologickú anatómiu mesiac a ešte stále som si nebol istý, že to spravím. A vtedy chodili do spoločnej jedálnej právnici a ten povede hovorí, že musím si zohnať skripta, lebo zajtra idem na skúšku a tento spravil, tak reku synovi hovorím, že čo to ty ako vyprávaš, že akože toto ja, keď akože popri robote to musím ľavo zadno spraviť. Si pravil, že keď som taký múdry, aby som to spravil, nejak. Tak si to proste spravil. Chceš budovať herectvo, taký tým tu ešte nemáme. Aj, boli ohromné zážitky. Robil som to ako denné štúdium. Prváci, ja neviem, tam mali 17-18 rokov, ja som mal C40. A na denom, tak viete si predstaviť, čo to asi bolo. Prvá hodina bola taká, že prišiel som tam a nejak ťažko sa mi hľadalo, kde sa budeme učiť, v ktorej ako učení budeme mať to prvé cviko, tak som zúdil po chodbách, až prídem k jedným dverám, by to asi mohlo byť a pri dverách stal taký 20-ročný chalan, tak ideme, ja som povedal, aby som aj šiel prvý dávny prednosť, prišiel som a všetci sa tam postavili. To je ťažké štúdium, tak si sadli. Jediné voľné miesto bolo v poslednej lavici, tak tam som si sadol a ten chalan 20-ročný si sadol za katedru. Tak sme ich nepozerali, zobrali veci a otočili sa takto kľudne. Porazilo, ako prosím vás, akože, ale ja vás neviem učiť, to on nás bude učiť. Kýkli sa tam ide 20 ročného chala, veľký reho, tak prvá hodina prešla tak, že sme sa točili. A boli potom všelijaké tieto, napríklad, mali sme nejakú skúšku, nejakú písomku a za dva dní mali vyhodnotenie a to už sa mi nechcelo ísť na to, tak s ním bol vtedy tretiak, som ho poslal, neviem, kde zapísať do indexu známku, tak záklope, že čo chcete, že zapísať známku, že čo vám šíve, akože však vy ste to mali pred dvoma roky, že nie, že to otcovi. Ešte bola výborná tá príhoda, keď ste napomenuli učiteľa, že má chybu. Ja aj to. Že to bolo inak. Že to bolo úplne inak. Ja som sa robil moc múdry, ale však nejaký ekonomický predmet, už sa nepamätám. Tiež mladý asistent niečo strašne písal na tabuli a sa mi to prestalo páčiť. Tak som sa prihlásil, že čo je, že to je zle, úplne celé zle. Tak trochu sa urazil, že keď som taký múdry, aby som prišiel k tabuli, že môžem vysvetľovať ja. Už som tam bol, mali sme dvojhodinovku, tak celé dve hodiny som tam vysvetľoval. Spolužiaci sa ma pýtali, on sa ma pýtal otázky, povedal som. No a na konci hodiny, keď si odišli, tak povedal, aby som tam ostal. Čo je? Že máte to za A, ale s podmienkou, že vás tu dokonca semestra neviem vidieť. Boli srandy všelijaké. No. Takže namiesto toho, aby vás vlastne ten systém, ktorý v tej dobe bol, odradil od, vôbec od podnikania, od tej vašej činnosti, tak vás to naštartovalo, aby ste boli v tom, čo robíte ešte lepšie a vlastne ste spravili školu, aby ste ten systém nejakým spôsobom s ním bojovali a pracovali v tej oblasti, ktorú ste si vybrali. Kde nachádzate vlastne takú motiváciu? Pretože to ako urobiť dve školy, dokončiť ich a popri tom byť vrcholovým športovcom, samotný ten šport si vyžaduje ako
Ja teda mám od športu veľmi ďaleko, ale čo viem z rozprávania, tak si to vyžaduje ako taký pokoj v hlave a poriadok a všetko. A kde vlastne nachádzate takú motiváciu, takú chuť toto všetko robiť? Tak musím povedať pravdu tak, ako to je. Najväčšiu motiváciu a oporu mám v mojej manželke, milovanej. Dnes už to aj máme. Pesnička, čo tu bola spomínaná, tak ja som tak rozmýšľal, že akoraz prekvapená Valentína podaril sa napísať tento text. Šiel som za Peťom, Peťo to zhudovnil a odtedy tá pesnička, to sa povedal na slovenské pomery, vyhrávala strašne veľa. Vyhrala slovenskú autorskú portu, vyhrala asi 5 alebo 6 hit parád v rôznych rádiách, Radio N, České rádio Proglas, Country rádio v Čechách, Rádio Lumen, tamto, ak bolo spomínané, pesnička bola 211 týždňov, prvá hit paráde bez prerušenia, čo je slovenský rekord. A od svetového rekordu nás odstavilo akurát, dá sa povedať to, že redaktor, ktorý bol zapálený v tomto, ktorý to viedol, tú reláciu, nejak z nejakých dôvodov ho vyhodili z toho rádia a už nedostal prístup k tým materiálom. A tá pesnička ešte potom išla tuším nejakého pol roka alebo koľko. A dá sa povedať, bola 4 roky prvá hit paráde bez prerušenia, a čo by bol už aj svetový rekord. Je to škoda, ale tak tešíme sa z toho, čo máme teda. Asi takto, no. Pýtali ste sa, tak rodina a manželka, to je inšpirácia. Tak to je silná inšpirácia. Poďme teraz trochu ďalej od toho športu a poďme k tým koňom, lebo to je to, čo ja zaujímavé. No tu, pretože my k tebe na ranč chodíme už tretím rokom, tuším, ak dobre hovorím, tretím. Na jazdecký teda tábor, kurz. A mnohí študenti majú z toho dobré, príjemné zážitky. A teda, čo ti dávajú kone? To je taká veľmi široká otázka, ale skús na to, čo najjednoduchšie odpovedať. Čo ti dá vôbec prítomnosť toho koňa v tvojom živote? No, poviem to tak, že treba byť otvorený a treba vedieť jednak energiu dávať a energiu prijímať. Myslím, že nie je tajomstvo, že keď niekto ide do lesa, tak z toho lesa srší strašná energia z tých stromov. Tam keď objímete niektorý strom, tak dokážete načerpať energiu. Strom je to, dá sa povedať, krásna rastlina, ale tá rastlina sa nehybe. Teraz si predstavte zviera, 500-kilový kôň ušlachtili, koľko to je pozitívnej energie. To je niečo neskutočné, že koľko energie to je zmotnené na kôň, také zviera. Poviem to tak, ako to cítim, ja neviem. Ja si myslím, že ten kôň má dušu. Poviem vám jeden taký prípad, to hovorím za každým, keď príde nejaký kurz a vy mali nejak predstavu, takže vy, ktorí ste boli u nás na ranči, tak určite ste to počuli, ale myslím, že dá sa to počuť aj druhý raz. Keď sme zakladali ranč, chceli sme zohnať čo najlepšie kone. Na Slovensku sa nedalo to. Kto predával, tak to boli potvory, ktoré hrízli, kopali a vytlačili z múru. Šli sme do Maďarska. Tam, dá sa povedať, bola oveľa väčšia táto výber koní. No a odtiaľ nám kamarát sprostredkoval konia. Jeden z tých koní bol asi taký, že do Maďarska prišiel, tie konie boli na také nejaké puste. To je obrovská stiep, kde je stádo koní veľké, konca nedovidíte. A prišiel školský autobus s deckami. A jak býva zvykom, učiteľky sa zakecali, decka sa rozprchli a nejak tak jedno dieťa sa zatúlalo trošku ďalej. A teraz čo sa nestalo, tie kone sa splašili a nejak to celé stádo sa odhrnulo na to decko. Už nebolo kde cúhnuť alebo utiec.
Diecko tam stále je prikované, učiteľky hysterické revy a podobne, tam sa nedalo dobehnúť. A teraz jedna kobylka tak stala oddalej a táto zbadala, čo hrozí tomu diecku, tak sa rozbehla proti tým koňom, keď kone odklonila takto od toho diecka, a len taký nejaký veľký kon sa ešte na to diecko išiel, tak ešte raz poobehla a tesne pred dieckom sa postavila do cesty, tie kone sa zrazili, spadli na zem a sa postavila zadnými nohami, odkopala toho konia. Okolo toho decka chodila, až keď prišli učiteľky pre neho. Tomu konevi to nikto nehovoril, čo má robiť. Nebol cvičený na to, ten kon to sám vycítil, že tomu decku hrozí nebezpečenstvo. Ten kon nasadil vlastný život a toto decko zachránilo. Hej. Toto u ľudí nevidíte a u zvierat, u konia to vidíte. Čiže práca s konmi, dá sa povedať, má ozaj náplňa, ako je to neľahká práca, lebo práca s koňmi nie je len vozenie sa na koni a jazdenie. Tam je starostlivosť o kone, krmenie koní, čistenie koní, starostlivosť o zdravotný stav koní. Takže tam je toho strašne veľa, cvičenie koní a podobne. To jazdenie, dá sa povedať, len taká nejaká čerešnička na tej porte. Ale keď ti mám povedať pravdu, tak som milovníkov všetkých zvierat. Bola, keď sme chovali haridona, že na tých. Mal som nejakých 7 druhov kobier, gabonské letenice, štrkače a podobné. A s tým je takisto milión zážitkov, čo by bolo na ďalšiu talk show. Mám troch vlkov doma. Som sa Peťa očká, vyhol presný otec, ale na to nevyšlo. Ja by som neprišiel určite, ale ja som si potom uvedomil, že krstný rodič, čiže zlaté reťazky kúpujú a... Ja som zlaté obojky kúpil všetkým trom, tak... To by bolo dosť nakladné, ale nejak to ešte vymyslíme. Takže tých zvierat je hodne. Ale tie kone sú teda asi top, hej? Tak... Zárovno s tými psami, hej, asi. Tak ja ako myslím, že kone sú úplne top, je ich tam 23 na ranči, tak sú v presile aj určitým potom, tak musia byť top. Asi tak. Tak teraz by sme sa mohli posunúť zase k tej hudbe, pretože aby sme načerali do každej tej oblasti, tak na začiatok, že odkiaľ sa vy vlastne poznáte, kde ste sa vy dvaja stretli s Petrom? S Petrom sme sa stretli. Ja som mal kapelu ešte predtým, ako sme spolu hrávali a robili sme nejaké CD-čko. No a dostal som odporúčania na Peťa, že by to vedel nejak upraviť, namixovať a podobne, takže tam sme sa spolu spoznali a potom každá kapela má vývoj, ľudia prichádzajú, ľudia odchádzajú a nejak sa to tam vymenilo a oslovil som Petra a ešte pár chalánov a spravili sme vtedy kapelu, ktorá išla si na Topolčiansko neba na konkurenciu. Ako hrala tak výborne, boli to krásne časy, ale už som to prestal stíhať z časového hľadiska. Jednak nešlo mi to moc so športom dohromady, ponocovanie, pomoc v rôznych akciách, hraniach. Ďalej časovo som to nestihal, lebo tam boli už kone a neviem čo všetko, ale boli to krásne roky, na ktoré veľmi rád spomínam. Ty, Peťo? No, mne to bolo také zvláštne, lebo mne... Pamätáš si tie roky? Áno. Ale pamätáš si, hej. Dobre, to nechaj. To mal by bolo. Nestihol si. No pre mňa to bolo také zvláštne obdobie, lebo pretože ja som mal naozaj skúsenosti s divadlami, ale špektíve s takou modernou muzikou a keď ma to doslovil, tak vlastne tá prvá spolupráca bola naozaj, že tie aranžovania hudby, čo ste vydávali vtedy vlastne CD-čko také upravované, a nie typické country a potom vlastne keď ma to doslovil, aby so svojimi textami, ktoré napísal, že aby sme spravili vlastne do toho vlastnú muziku a skúsili teda nejaké autorské veci, tak keď sa na to spätne teraz pozriem, tak ja som vlastne od country nemal ani šajnu a išiel sa robiť muziku pre country. A v tej dobe sa to v podstate aj tak trošku odzrkadlo, že chalani, čo s ním hrávali, asi mali taký nervný šok. Takže to klasické country, úlosko také, stále rovnako polka alebo valčík.
takže bola to taká iná muzika, ale konečnom ostatku sa to ukázalo ako dobre, lebo možno to bolo akurát také iné. A potom asi aj to, čo Ludo spomínal, to vytváral duo, ako bez tak, ale to vlastne bolo nejaký dobrú odozvu, vlastne tie úspechy tomu, čo si chceme skladiť, čo sa vlastne dostali medzi ľudí. Takže v tomto to bolo zase pozitívne. Až potom sme začali vlastne spoluhrávať v kapele a neviem, koľko sme hrali. No, 7 rokov to mohlo byť. Tak je to už etapa. 7 rokov to už je etapa, hej? To je hrba zážitkov na takých koncertoch, že? Koľko mohlo byť tých koncertov? To boli už asi stovky, že? Na stovky. Stovky, čisto. Isto. Ja si pamätám, že ak sme boli vtedy na tej porte, ešte sa stalo také zaujímavé, že my sme mali vystúpiť na pódium a spravak zistili, že nemá šajn o texte. Niečo ako... Áno, nám sa to nestalo. Asi tak. Dobre, posúňme sa ďalej, lebo čas súri, beží. A ja by som ešte chcel spomenúť jednu veľmi zaujímavú tému, a to je to tvoje trénerstvo vlastne. Tam sme počuli aj videli, že momentálne teda, aj sme sa minule o tom bavili, že jediný tvoj zverejnec, ktorému sa osobne venuješ, je ten chlapec, ktorý má autizmus. Hej, a ty si s ním začal cvičiť a postupne, to je veľmi zaujímavé, napríklad, tak povedz nám niečo o tom, ako si sa vôbec k tomu chlapcovi dostal, ja viem, že cez tie konia a tak, povedz, aby aj naši chlapci. Momentálne som v takom nejakom štádiu, že nemám čas sa venovať každému osobitne, tak robím len s takými kulturistami alebo športovcami, ktorí sú na určitom stupni vyspelosti a stačí im online komunikácia, prípadne, ja neviem, raz, dvakrát do mesiaca nejaká konzultácia, skrátka pozrite formy, keď je treba, tak na nejaký tréning pozriem a nejakú chybnú techniku vylúčime, aby to robili správne. Jediný, komu sa osobne venujem, je chlapec Christian, je to ťažký autista, toho trénujem osobne dvakrát do týždňa, už 3,5 roka a robím to vo svojom voľnom čase bez nároku na honorár. To si tiež zaslúžim. Stretli sme sa tak, že rodičia ho doviedli na ranč. Na ranči máme jazdeckú školu, robíme tam terapeutické jazdenie na koni. Je to mykoterapia, ale nemôže sa to tak volať, lebo mykoterapia je momentálne tak nejak komplexná, že to nevie obsiahnuť nikto. Takže terapeutické vozenie na koni. Chlapcovi som sa venoval celé leto a spravili sme si taký nejaký kvázi kontakt. U týchto autistov je taká zvláštnosť alebo zaujímavosť, oni majú svoj svet a do ktorého ťažko niekoho pustia. Tak nám sa to nejak cez tej kone podarilo a chalan mal nejakých 85 kg, ale z toho nejakých 30 kg tuku. On bol absolútne, už dá sa povedať, na pokraji celkovej immobility, nefunkčné svalstvo, on už mal problém postaviť sa zo stoličky, hrozil ešte, ja neviem, skutočne mesiac, dva a chalám sa na dobro zrúti a bude ležať a potom aj dekubity a tu máme nejaký rýchly koniec, tak nejak som jeho otcovi navrhol, že by ho mohli zobrať niekedy do posilky, že by sa niečo dalo skúsiť s tým, no. Jeho otec učil a stále učí v Nitre na špeciálnej škole pre autistov a ten, keď to počul, že cvičí s autistom, tak sa chytil za hlavu a povedal, že neexistuje, že s autistom doteraz ešte nikto necvičil a literatúra nepozná ani odbor, ani nejaká, že by nejaký autista chodil do posilky a tam by zvládal normálny kulturistický alebo nejaký takýto fitness tréning. A keď mi to povedal, tak úplne toto mi stačilo. Zase, že nedá sa, že nedá sa. Budeš vidieť, že ako bude sa dať, no. Tak prišiel D&D, došli do posilky a som si uvedel, že nebude to až také jednoduché, ako otvorili dvere. Krásne hrála hudba, veľa ľudí,
chalan skročil donútra, chytil si uši a zvalil sa na zem a začal kričať. To bol ako prvý tréning. Druhý tréning bol taký, že už spravil tie 4 kroky tam po posilke a zase utiekol. No, začiatky boli také, že no, hrúza, on v mozgu vôbec nemal tie nejaké dráhy pre určitý pohyb, ja neviem, keď ležíte na hlavičke a robíte bench, tak v mozgu nemal vôbec niečo také, že taký pohyb môže existovať. Tak som odkryl ručko z metly, lahol si na hlavičku, som mu to dal do ruk, som mu držal ruky aj z toho metlova, tak to som ho dvíhal najprv, ja neviem, koľko bolo tréningov, že vôbec sa mu žilo do mozgu, že takýto pohyb existuje. Taký sme robili tak, že dal som mu úterák do ruky a na úteráku som ho ťahal. Tak toto boli nejak začiatky, natočili sme motivačné video s tým, lebo už sa to začalo celkom pekne vyvíjať. Chlapec už začal robiť aj trošku s činkami. A to video som zavesil na internet a myslel som, že niekto kompetentný si to všimne a skrátka nejak takisto aj oni pomôžu, ja neviem, s nejakým sponzorstvom pre neho, že nejaké športové tieto alebo také by dostalo. Všimli si to, predstavte si. Sme v krutej dobe, ale všimli si to. Všimla si to sociálna poistovňa a zobrali mu invalidné. Za to, že cvičí, tak činkami, že môže chodiť do roboty. Chalam nevie vyprávať, absolútne nekomunikuje, nevie vyprávať. Nevie sa vypýtať na vecko, hej, no, ako hrúza. Tak celé toto, tú správu zo sociálnej poistovne som zavesil zase na internet. Poprosil som známych, aby to pozdielali, tak za 24 hodín to malo cez 5000 zdieľaní. Rozpútalo sa, úplne šialenstvo okolo toho. Za týždeň sa tam vysiedali všetky televízie, všetky noviny. Behom týždňa o tom hovorili v parlamente. Krajňák mal akože dosť veľký príhovor na tom. No a dopadlo to tak, že chlapcovi vrátili invalidný dôchodok, mu to všetko priplatili naspäť, čo akože mu nevyplatili. A tam bola ešte jedna taká zvláštnosť, že autizmus nebol dôvod, táto diagnóza, na udelenie invalidného dôchodku. Hej, tam vždy musela byť nejaká pridružená diagnóza, ja neviem, buď nejaká psychiatrická, jak schizofrénia, alebo niečo také, alebo nejaká morfologická, ja neviem, nejaká telesná vada, niečo s chrbticou a podobne, tak dospelo to až k takému štádiu, že poslanci dali návrh na zmenu zákona a autizmus je odvtedy už aj s dôvodom na udelenie toho invalidného dôchodku. S Kipom cvičíme. S Kipom cvičíme stále. Zajtra máme zase tréning. Ide mu to. Zvládne aj 50 kg činku. Takže príjemne zvláštne to, že ak niektorí ľudia trpia, zoberte, že brúšaky a šimpa lavička, to je úplne najväčší sklon, tak aj tí najväčší borci tam cvičia, takže majú zaťaté pestie a zaťaté zuby a idú. A on to dáva s úsmevom všetko. Svoje najedný úsmevý hodí a robí brúšaky. Takže tak. A chodí ešte na kone? Chodí, jasné. Chodí? Jasné. Čiže tam robí určite nejaké pokroky, hej? Tak ako tam pokroky ani robiť nebude. Nebude? Tak tam je to, že on čerpá energiu z toho koňa, on sa dokáže otvoriť a dokáže to prijať, tam sú nie žiadne bloky. Sedí na koníku, vozí sa, teší sa z toho. Až toto ešte chcem povedať, čo dáva koňa podobne, chodia k nám deti aj, ja neviem, bolo tam nejaké také 2-3-ročné decko s mozgovou lobrnou, ale takže to dieťa iba ležalo, tak mama si sedla na koňa, dali sme jej dieťa do rúk, takže sa nám trošku dotýkalo toho koníka, ona si tak polohovala
a hovorila, že za každým, keď sa pol hodinku povozia, to dieťa v noci nepláče, vyspí sa a lepšie sa náje. Takže je to veľmi pozitívne na to plán. Aj pre zdravých, aj pre chorých. To je... Skúsenosti s koňmi, tak niekedy naozaj sa to až nedá ako keby nejak slovami vyjadriť, ale sa mi normálne niekedy toto tisnú až slzy do očí, že keď, že ako dokáže kôň, a to nechcem byť nejaký múdry, ale akože fakt som to zažil, akože dokáže kôň byť tak neskutočne empatický, alebo jak dokáže on tú emóciu z toho človeka nasať do seba, dajme tomu, keď je človek smutný, alebo nervózny, alebo nejakým spôsobom vykolajený, a ten kôň dokáže tú emóciu negatívnu napríklad prebrať a vypustiť ju niekam do nejakých iných sfér, a ten človek zrazu sa... Lebo všimli ste si, že pán Pír je strašne pokojný človek. A že to je aj, podľa mňa, aj preto, že veľa času trávi s tými koňmi. Hej, že... Pani manželka sa smiala. Že ten pokoj z tých koní, ktorý vyžaruje, tak pôsobí na toho človeka, nie? Aj upokojujúco. Tak ako vytočil som sa už niekedy aj tak, že som chcel toho koňa do salámy dať. Jasné, stalo sa mi, snažili sme spolu, hej? Ale v zásade, dobre, to sú akože vždy chyby človeka, hej? Nie, vždy, keď niečo sa stane, tak je to chyba toho človeka, nie toho koňa. Hej, vždy človek urobí nejakú chybu, lebo ten kôň v zásade... Tak sú výniky, nejaké pokazené kone, ktoré zažili niečo zle zvodne, ale vždycky za tým bol človek, hej, možno si to odnesie nevinný, ale nejak tak, no. A ono, tam ťažko povedať, že ideš oddychnutý, ale niekedy ideš oddychnutý a niekedy, keď je pokolená vlátu a dávaš plenou seho, tí 300 kilové balíky, tak tam už neoddychuješ. Také vlátu, že tam sa nedá v čižmách, to musíte čižmy vyzúť a bosy ísť, lebo tá čižma by tam ostala tak či tak, tak... Viete, akože, keď dneska spršíte a máte 3 sliedky na dvore, tie vám rozbijú dvore ako na hrúzu a keď tam chodí 23 koní a ten kon má nejakú váhu, tak to sa nedá. Sú tam nejaké malé betónové plochy, ale tak je tam aj kopu blata, ale tak potom to je taký život a teším sa z toho, že to máme a môžeme to robiť. Ono, niekto dokáže mať vlastne niečo svoje, na čom robí a považuje to za životný štýl, ale ja dnes môžem povedať, že po skúsenosti a stretnutím sa s pánom Pírim môžem povedať, že jeho životný štýl je jeho vlastný život. A to si myslím, že na záver stačí, ako aby sme to zhrnuli. Tak ďakujeme veľmi pekne, toto bol Jozef Dodo Píri. Cez tie dvere. Tak, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Naša talkshow sa volá Cez dvere. A cez dvere odchádza ešte raz Jozef Dodo Píri. Zaujímaví hostia, nie? To sa nám dnes podaril husársky kúsok. Na takýchto dvoch hostí. To sú... Ale keď si úspešný, no. Zaujímavý, ideš si za svojím cieľom. Tak to skrátka ide. Jeden športovec, no, druhý umelec. No. Vidíš, Miro? Vidíš? Keby si sa viacej snažil, aj ty si mohol byť umelec. Podporujem. Alebo ty si mohol byť aj športovec. No vlastne, ty nie. No. Ale si to všetko... Zatiaľ sme iba komedianti, no. Vieš. No. Ale to je niečo. Ono to ide ale ruka v ruke všetko. Ale úspech sa prináša aj peniaze. A peniaze sa praví, že jíbu svetom. To je pravda, ale...
Ale vieš čo, s tými peniazmi to, no to nie je také. Aj niečo iné hýbe svetom, ale to tu nebude. To nie je. A s peniazmi to vôbec nie je také jednoduché. S peniazmi treba vedieť nakladať. Aj nakladať. To tak, podľa toho, koľko ich máš, vieš, lebo keď máš veľa, môžeš nakladať. No. Lopatou, takto. Keď ich nemáš veľa, tak si mi musíš iba tak narábať. Narábať. Ale ja naposledy, keď som nakladal... Tak to snáď zbavujeme. Ja viem, že ja si hlavne. Nemyslel som to tak. Chcel som povedať, že naposledy, keď som sa o peniazoch zamýšľal, tak som si povedal, že ja to teda povýšim. A ja som sa v tejto oblasti, prosím, pekne začal aj vzdelávať. Ale nehovor. Kúpil som si knihu. Áno. Finančná gramotnosť v kocke. Ono je to obdĺžník, ale... Aj si tú knihu prečítal? Nie, zatiaľ som si iba kúpil. Som rád, že si zostal sám sebou. No, ale tam sú naozaj zaujímavé veci. No tak si ju prečítame. No tak... Počkaj, ale to aj spievať musí. No tak nie? Počkaj, daj mikrofón. Tak si to teda prečítaj. Peniaze bolia, peniaze, povedal kto si veľmi múdry, ak ich chceš získať, neváhaj a udri. Keď Eva z nudy navnadila Adama, aby odtrhol jablko zo stromu poznania, a keď jej Adam, hlupák, naletel, hneď pocítili túžbu a už boli traja. A Boh ich vyhnal z raja. Keby ten hlupák, myslím tým Adama, prišiel s celou vecou za mnou, tak ja by som to už s pánom Bohom tako zaonačil, však? Veď keď sa dobre pomastí, tak dohoda je vždycky možná. A s pánom Bohom o to skôr, že ten býval vždy veľkorysný. Peniaze, plodia, peniaze, povedal, kto si veľmi múdry, ak ich chceš získať, neváhaj a udri. Počuj alebo ten Kain. Kain, čo zabil Ábela. A celkom nezišne, len preto, že mu to bol brat. A ten Kain to bol tiež riadny hlupák, keď nezaklopal na tie pravé dvere, teda na moje. A nepovedal, dobrý deň, koľko pýtate za zabitie brata? No ja by som mu odpovedal, asi tak 200 libier, to je bežná taxa. No a keby zaplatil, tak mohol byť bez viny. No povedzte, načo? Načo si špiniť ruky vraždou, keď sú na to iní? Peniaze, plodia, peniaze, povedal, kto si veľmi múdry, ak ich chce získať, neváhaj a udri. No a takýchto prípadov je fúra. Mm-hmm. Ľudia sa medzi sebou tlčú, súrovo, zversky, nechutne. A zabúdajú, že sa to dá robiť aj kultúrne. Oko za oko, zub za zub. No prosím, ale niekto má úroveň. Kam by sme prišli, keby každý mal chytiť pod krk svojho nepriateľa? Veď by nám nestačili ruky, ani krky. Osobné účty vybavíme za vás a vám pošleme účet. Má to svoj šarm, svoju noblesu. Hľa, vaša obeť klesá na dno rieky. A vy sa zatiaľ hráte so svojimi deťmi v záhrade. Neukracujete deti o tie chvíle šťastia. Deti sú kvet nášho života. Peniaze, plodia, peniaze, povedal, kto si veľmi múdry, čím dlhšie si to opakuje, tým viac si myslím, že som to bol ja. Vy? No ja. Aha. Dámy a páni, tak toto bola naša talk show. Dnes večer našimi hostiami boli Peter Vlčko a Jozef Todoký. Sme veľmi rádi, že ste prišli opäť na nášho štúdiajská domáta vo svojom počte. Veríme, že sa stretneme aj na budúce, pri takejto inej príležitosti. No a dnešnú to, čo teraz pripravili Radovan Hudec a Miroslav Bakura. Potomca a počúvanie nám hrajú rapci z formácie M-Kvartet. M-Kvartet, ktorý je
odpovedali iba traja, ale to vôbec nevadí. No ale vy ešte neodkádzajte, pretože na záver zaznie jedno veľké prekvapenie. Zaznie to, o čom sme dnes aj hovorili. Posedte si a vypočujte si pieseň Milovaná. No ale oponu samozrejme zatiahneme. Dovidenia, pekný večer. Dovidenia, odkádzame. Zvonia aniel pána, pomaly sa prebudza deň.